Veľký displej s krásnym zobrazením farieb je devízou iPhoneu od spoločnosti Apple. V exteriéri by sme však na ňom ocenili lepšiu antireflexnú vrstvu. iPhoneu chýba podpora multimediálnych správ, text pošlete len SMS-kou alebo e-mailom. Písanie správ virtuálnou klávesnicou si vyžaduje zvyk, ale inak nemáme práci s SMS-kami v iPhone čo vytknúť. E-mailový klient je jednou z primárnych funkcií iPhoneu. Naznačuje to aj podpora dátových technológií GPRS, Edge a Wi-Fi. Tie na pravidelnú kontrolu elektronickej pošty stačia. Kalendár je, tak ako aj iné funkcie, sprevádzaný peknými animáciami. iPhoneu chýba aktívny pohotovostný režim, ale domáca obrazovka na zmeškané udalosti upozorní. iPhone, ako už z názvu vyplýva, je určený najmä na telefonovanie. A je to veľmi pohodlný telefón. Zoznam kontaktov patrí k tým vydarenejším, listovanie nimi je rýchle pomocou bočnej lišty. Prezeranie obrázkov je pýchou iPhoneu. Takto pohodlné a rýchle približovanie a prezeranie fotiek ťažko hľadá konkurenta. Veľkou novinkou je aj automatické otáčanie snímok podľa polohy zariadenia. Na úpravu fotiek zabudnite, rovnako aj na posielanie cez MMS alebo pomocou Bluetooth. Na zdieľanie fotomomentiek poslúži len e-mail. Fotoaparát má jedinú úlohu – snímať 2 megapixelové zábery. Chýbajú tu akékoľvek nastavenia. Žiadajú si ale dnešní užívateľia v skutočnosti niečo viac? V iPhone nehľadajte ani záznam videí. Jednou z hlavných funkcií iPhoneu je aj hudobný prehrávač iPod. Tomu prakticky nič nechýba. A ku jeho kompletnej hudobnej výbave pridajte ešte pekné efekty. FM rádio však v iPhone nenájdete. iPhone má od výroby pripravenú aplikáciu určenú na prezeranie videí uložených priamo na YouTube.com.
Internetový prehliadač patrí k prednostiam iPhoneu. Dvoma prstami dokážete stránky pohodlne zväčšovať či zmenšovať, pochvaľujem si aj automatické otočenie obrazu podľa polohy prístroja. Aj v slabom pokrytí siete GPRS sú webové stránky načítavané dostatočne rýchlo.